Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. V rozpočte mesta je to vlastne už obligátna záležitosť tým, že na začiatku roku tým, že nemáme také príjmy, aby nám to pokrývalo výdavky, tak z hospodárenia, respektíve z hospodárskeho výsledku z minulých rokov sa používajú na úhradu finančné prostriedky a po vyrovnaní, respektíve keď nastúpia príjmy z nového roku, tak jednoducho tieto peniaze sa znovu vrátia, takže tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Predkladáme vlastne návrh takéhoto uznesenia každý rok. Finančné prostriedky sa v prvom 5 roku použijú na úhradu miest pre zamestnancov mesta, na nejaké zálohy rozpočtovým organizáciám, nakoľko mesto nemá depozitný účet, iba rozpočtové organizácie, ktoré si môžu ako na výplaty za december uložiť tam peniaze. A prvé peniaze, ktoré nám prídu z podielových daní, prídu až 20. januára, čiže na to časové obdobie. A možno, keď ešte, kým nebude výber daní, tak možno nebudú postačovať tie peniaze, ktoré budeme dostávať tak vlastne na ten prvý a druhý štvrtok. Ale peniaze sa vlastne vrátia naspäť do jednotlivých fondov. Tak, to znamená, že aj niektoré práce, ktoré sa týkajú nejakej bežnej údržby, bežných výdavkov, sú limitované, že sa musia v určitom ročnom období alebo za určitých klimatických podmienok zrealizovať a tým pádom, aby sa to nemuselo odkladať, tak sa vlastne schválili takéto vysporenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami a vlastne vtedy sa tieto veci zrealizujú, môžeme ich aj uhradiť dodávateľov v termínoch, to znamená, nič sa neudeje, také závažné a nakoniec je to vysporiadané v samotnom rozpočtovom roku. Dobre, takže k tomuto máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku, tak ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 15 a to je správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch kontrol. Nech sa páči, pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta, máš slovo. Súčasťou tejto správy sú tri ukončené kontroly. Jedna je kontrola zákona, teda dodržená zákona o cestovných náhradách v podmienkách Základnej umeleckej školy. Kontrolou, ten materiál ste vlastne dostali, takže ja skrátim len na tie zistené nedostatky. Následnou finančnou kontrolou v ZUŠKE bolo zistené nedodrženie paragrafu 5 zákona o cestovných náhradách tým, že nebolo zamestnancovi v 5 prípadoch cestovných výdavkov vyplatené stravné. A v troch prípadoch nebolo dodržané ustanovenie paragrafu 36 odstavec 7 zákona o cestovných náhradoch, a to tým, že nebola dodržaná lehota na predloženie vyúčtovania pracovnej cesty. Na základe kontroly bola vypracovaná správa výsledku následnej finančnej kontroly a po jej prerokovaní boli prijaté tri opatrenia, z ktorých jedno opatrenie má terminovaný charakter a dve opatrenia majú trvalý charakter. Druhá následná finančná kontrola bola rovnako zameraná na dodržiavanie zákona o cestovných náhradách v podmienkach centra voľného času. Kontrolou teda bolo zistené, že nakoľko zamestnankyne nemajú dohodnuté miesto pravidelného pracoviska, považuje sa za toto miesto výkon práce uvedený v pracovnej zmluve,
ktorý je u zamestnanky Centrum voľného času. Nakoľko zamestnankyne vykonávajú svoju činnosť aj z kapacitných a možnostných dôvodov Centra voľného času na športových areáloch, v meste, v základnej škole a opúšťajú vlastne pracovisko. Bolo odporúčené z zamestnankyne upraviť miesto výkonu práce v pracovnej zmluve názvom mesta, prípadne dohodnúť viac miest výkonu práce. Ďalej bolo kontrolou zistené, že nebolo dodržané ustanovenie paragrafu 4 odstavec 1 a 5 odstavec 1 zákona o cestovných náhradách. Nebolo teda uhradené strávne na základe na pracovnú cestu na základe dohody o vykonaní o pracovnej činnosti. Ďalším nedostatkom bolo to, že na základe dohody použitie súkromného motorového vozidla bolo dohodnuté pri vyslaní zamestnanca na pracovnú cestu dva súkromné automobily, pričom druhý mal zabezpečiť odvoz členov Centra voľného času na súťaž. A teda toto nie je možné účtovať v rámci cestovných náhrad zamestnanca na základe zákona o cestovných náhradách. Oba výdavky boli vyúčtované na účet 512, ale vlastne tu počas kontroly došlo k oprave v súlade so zákonom o účtovníctve. Ďalší nedostatok bol zistený, že pri kontrole, teda, že výdavky ekonomickej klasifikácie rozpočtovej klasifikácie 631001 cestovné boli poskytnuté z rozpočtu Centra voľného času v roku 2014 v štyroch prípadoch na základe dohody o použití súkromného motorového vozidla, pričom tieto cesty nebolo možné považovať za pracovné cesty a občanov, ktorí boli vyslaní na tieto cesty, nebolo možné považovať za zamestnancov v súlade s zákonom o cestovných náhradách. A teda uvedeným nebolo dodržané metodické usmerenie ministerstva financií a opatrenie ministerstva financií príslušné. Ďalším nedostatkom bolo v prípade 16 pracovných ciest zamestnanky Centra voľného času zamestnávateľ pred nástupom na pracovnú cestu písomne neurčil miesto nástupu na pracovnú cestu, miesto výkonu práce, čas trvania pracovnej cesty a spôsob dopravy a miesto skončenia pracovnej cesty, či nebolo dodržané ustanovenie zákona o cestovných náhradách a pracovný poriadok. Na základe kontroly bola vypracovaná správa a na základe ktorej po prerokovaní bolo prijatých 5 opatrení. Jedno opatrenie má terminovaný charakter a 4 opatrenia majú trvalý charakter. Poslednou z vykonaných kontrol je kontrola opatrení na nápravu nedostatkov zistených pri kontrole v súvislosti s uzatváraním nájomných zmluv na nebytové priestory a príjmo vyplývajúcich z týchto zmluv. V rozpočtovej organizácii Základná umelecká škola táto kontrola bola vykonaná v prvom pol roku tohto roku. Kontrolou bolo prijatých 9 opatrení. Máte všetky podrobne rozpísané v tejto správe. Na záver kontroly nebolo konštatované porušenie zákona o nájme nebytových priestorov a zákona o majetku obcí. A zároveň bolo konštatované splnenie všetkých prijatých opatrení a preto bol z kontroly vypracovaný záznam o kontrole. Čiže toto sú zistenia z posledných vykonaných kontrol. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, toľko predkladateľ materiálu, nech sa páči, máte slovo, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič do rozpravy, dovolte mi teda nechám hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledku nasledujúcich finančných kontrol, tak ako je uvedené pod bodmi rímska 1 až 3. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme
k bodu číslo 16 a je to plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky mesta na prvý pol rok roku 2016. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Balková. Je to materiál, ktorý sa štandardne schvaľuje minimálne na prvý pol rok, respektíve vy si ho schvaľujete, pretože vaše požiadavky by mal tento materiál zahrňovať. Takže nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Balková na slovo. Čiže predkladaný návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení zverejnený obvyklým spôsobom na úradnej tabuli a webovom sídle mesta Žarnovica. K dnešnému dňu som vlastne k uvedenému návrhu plánu kontrolnej činnosti nedostala žiadne námietky poslancov a preto ho predkladám v navrhovanej podobe. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči pán poslanec Hubert. Dalo by sa ešte zaradiť do toho niečo? Budú si poslanci súhlasiť, áno. V tom centre voľného času bola kontrola robená od 1.1.2014 do 30.9.2015. Nedalo by sa to rozšíriť na predchádzajúce volebné obdobie od roku 2010, či tie pochybenia boli aj predtým nejaké také? Myslím si, že to by bolo duplicitný výkon kontroly, lebo jednak NKU a jednak, v centre voľného času, podľa mojich znalostí, ale môže to potvrdiť pani riaditeľka, bola vykonaná kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami, ktoré sú súčasťou nie tak širšie zameranou, ale vlastne bolo aj hospodárenie s týmito finančnými prostriedkami, čiže tu by dochádzalo k duplicite kontroly. Zaujímavé ma to, či je to pretrvávajúci stav aj napriek tomu, že nejaká kontrola bola v tomto segmente, alebo je to niečo nové. Prečo? Neviem. To by vedela, pani riaditeľka, chcete sa k tomu vyjadriť? Neviem, aké pretrvávajúce stavby tam mal byť, pretože pokiaľ kontrola prebehla, boli tam dané nejaké opatrenia, ktoré boli akože splnené a žiadne opatrenie sa jednoducho neťahá, že by bolo nesplnené, alebo že by teda akože nebolo v súlade s kontrolou aj s následnou, takže... Ešte môžem, áno, ale pokiaľ, podľa mojich vedomostí, čo sme si konzultovali vlastne aj pri tej kontrole, tak stav ohľadne tých dohôd, ktoré tam boli prijaté, nebol v predchádzajúcich rokoch. Vlastne tu boli vlastne prvýkrát použitý ten systém, že rodičia detí boli vyslaní de facto. Lebo tak jednalo o rodičov, deti, ktorí viezli deti na súťaže a podobne, hej. Čo sa týka roku 2015... Nie je to tak veľa, možno to tak veľa vyzeralo. Boli to 4 prípady v roku 2014 a v podstate v roku 2015 sa tento stav neopakoval. V roku 2015 tam bol len jeden cestovný príkaz a de facto v súlade so zákonom, pretože tam vedúci záujmovej činnosti má dohodu o pracovnej činnosti a v dohode mal zakotvené, že môže byť vyslaný na pracovnú cestu a teda mať spojené výdavky s pracovnou cestou, čiže jemu sa uplatňovali výdavky v súlade s zákonom o cestovných náhradách. Čiže ten stav aj v roku 2015 bol trošku iný a už sa nevyskytoval v roku 2015. Nech sa páči, sme ešte v tomto bode číslo 16. Pokiaľ nikto nemáte čo do rozpravy, respektíve nejaký dotaz na predkladateľa, teda ste sa stotožnili aj s tým plánom kontrolnej činnosti na budúci rok, takže končím rozprávu, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky. Tak, ako je to uvedené v texte, poprosím, zhlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde poverujete hlavnú kontrolórku na výkon kontroly v súlade so schváleným plánom, poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Mestské zastupiteľstvo poveruje, tak, ako je v texte. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne a
V tomto bude rôzne. Máme prvý materiál a to je plán zasadnutí mestského zastupiteľstva. Tento materiál vám predkladám ja na základe tohto ročného plánu zastupiteľstiev. Zhruba to kopíruje zastupiteľstva, ktoré sme absolvovali v tomto roku aj v jednotlivých mesiacoch. Je to plán, samozrejme vy si ho schvaľujete, ja to len predkladám na základe tohto ročného plánu, podľa ktorého sme išli. Samozrejme, že sa zvolalo riadne zastupiteľstvo, pokiaľ je potrebné, tak nie je problém, ale je to jednoducho návrh. Máte k tomuto návrhu nejaké pripomienky, dotazy, chceli by ste ho zmeniť, môžete to kedykoľvek aj na základe poslaneckého návrhu, aj v priebehu roka. Toto je plán zasadnutí, ktorý je, dá sa povedať, tak zhruba asi orientačný. Sme povinní teda zvolať minimálne v takomto rozsahu. Dobre? Takže keď potreba život ukáže a aj vy budete mať potrebu zaradiť, zastupiteľstvo nie je problém. Pokiaľ nie sú teda pripomienky, nechám schváliť uznesenie, kde zastupiteľstvo berie na vedomie plán zasadnutí tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, budeme hlasovať o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode rôzne, nech sa páči, kto má do bodu rôzne. Pán poslanec Zubert, nech sa páči. Chcel by som s pánom náčelníkom, som rozoberal jednu situáciu, máme prechody prechodcov v Žarnovici a teraz je také obdobie už skôr tma, jedno s druhým. A bolo pár vodičov takých, že nestihli zastaviť alebo nedali prednosť na tomto prechode. A keď som sa aj pýtal, lebo jedného vodiča som takéhoto zastavil a pýtal som sa prečo, tak povedal, že není označený tento prechod prechodcov, zrejme podľa vyhlášky, ak mi to pán náčelník povedal, že nebola tam značka dopravná. Že len normálne akože prechod vyznačený. A jedná sa to, tuším, pri materskej škôlke sa mi zdá, že som to pozrel na Bystrickej nejaký jeden prechod. Neviem, v celom meste, koľko je toho, prejdem si to, ale proste nie sú v súlade tie zebry s tým, že sú aj značky pred nimi. Všetky označené. Aby sa bola čo náhodou nestalo. Lebo môže byť zošúkaná tá zebra, nemusí ju spadať, bude tam prechod prechodcov, človek pôjde, ale. Súhlasím, ale nesúhlasím s tým, že nie je povinný vodič zastať, pretože pokiaľ je vodorovné značenie, je rovnako pravoplatné. To je možno diskutabilné, ale že nie je to označené zvislou značkou, to myslím si, že toto vôbec vyhláška nehovorí. Pokiaľ je vyznačený, priznačený prechod, pripúšťam, v zimnom období môže nastať takáto situácia. Súhlasím. Alebo zošúkaný bude viacej, nevšimne si. Ako tú značku si všimnem, lebo idem a vizuálne vidím. Ten, kto to nepoznal, poznal. Dobre, len vzhľadom na to, že tento rok už bola realizovaná výmena dopravných značení, neviem, pomerne veľkom rozsahu, tak necháme, aj tie staré značenia sa vymieniali, neviem celkovo, v akom náklade to presne bolo, možno, že pani vedúca, koľko? 2400 alebo koľko euro? Tak. No, takže, pán náčelník, poznášte si to, všetky tieto kritické miesta bude treba zdokumentovať a pokiaľ bude potrebné, tak to budeme, alebo bude sa to dať ešte zrealizovať, by sme to stihli, tak môžeme to označiť. Len samozrejme, my nedostaneme zase povolenie umiestniť takéto dopravným inšpektorom to v krátkej dobe. Dobre? Pripravíme a bude sa to realizovať v budúcom období, tak ako, aby sme mali aj súhlasné stanoviská a respektíve rozhodnutia od ODI. Kde konkrétnejšie, že kde ten... A ja sa budem vypozrieť, ja vám poviem potom. Nejaké 2-3 som zachytil, ja. Dobre, tak sme veľmi dohodnutí. Nech sa páči, ešte vám poslanec. Ešte jednu vec na tej skládke bioodpadu hore. S pánom náčelníkom som sa bavil, že tam bol nejaký záškodník chytený a že potom zlikvidovali tú fotopasu. Či by sme nemohli zakúpiť ešte jednu, keď nám budú likvidovať, že by sme druhú nasadili. Kým sa bude opravovať tá prvá? Nie je problém. Aby to bolo monitorované, lebo minule som tam bol.
Bol som tam vyvážať odpad a našiel som tam madrace, skrinky, proste domový odpad. Bordo, jedným slovom. A to je vždycky, čo tam idem, tak vždycky niečo nové tam nájdem. Čo tam nemá byť? Nie je problém zakúpiť takéto zariadenie, pokiaľ nie je funkčné, existujúce. Nech sa páči. Kamera, ktorá tam bola umiestnená, tak bola tam už viackrát umiestnená v tom priestore. Stalo sa nám už niekoľkokrát, že v podstate sa nám snažili triafať kamenmi, ale to tak, že z mimo zorného pola niekoľko zásahov tá kamera vlastne dostala. A vlastne aj na základe toho bola taká príčina, že vlastne v dneškajšej dobe bola akože teda poškodená, že vlastne došlo k poruche. Ale ja som mu zaslal do opravy a najnovšie informácie, ktoré mám od nich, tak vlastne je opravená a posielajú nám ho naspäť. Ďakujem pekne, takže... Takže potom ho môžeme eventuálne tam umiestniť, len vravím, že to je také, dá sa povedať, prostredie tam, že... To tí ľudia si možno tú ulicu Partizánsku milia s tou skrátkou hore, chcú ísť na zberný dvor, ale pomýlili si to, aby to vysypú potom aj tam. Lebo vidia dvor nejaký, ale nie je to zberné. Dobre, takže viac sme dohodnutí. A poslanec, pán náčelník, vieme, o tejto pripomienke treba na to zareagovať. Ďakujem pekne. Sme v bode rôzne. Pán poslanec. Ja by som využil túto priestor, viem, že tu je prítomná pani riaditeľka základnej školy. A toto mestské zastupiteľstvo schvaľovalo keď na začiatku roka tzv. Koncepciu práce s deťmi a s mládežou na isté roky, ktoré sú pred nami. A blížil sa koniec roka, tak som teda šiel trošku po tých jednotlivých organizáciách, ktoré sú tam zastúpené v tých komisiách, ako sa pracuje. A v centre voľného času som dozvedel, že teda bola predložená, bol predložený návrh na vedomostnú súťaž Milujem vedomosti, čo mňa teda tiež zaujalo, že to je veľmi zaujímavý projekt. A teda dozvedel som sa, že bolo odmietnuté zo strany základnej školy nejak sa podieľať na tomto projekte. Následne som preveroval teda základnú školu Andreja Kmeťa, cirkevnú. Tam bolo súhlasné stanovisko, čiže tí by teda veľmi radi prijali takýto projekt, ktorý teda Centrum voľného času pripravilo. Vedomostná súťaž Milujem vedomosti, ktoré teda by bola na veľmi podobnom formáte, ako má formát Slovenská televízia, to Milujem Slovensko. A vzhľadom k tomu, že som si pozeral zaujímavé krúžky, ktoré máte vo svojej ponuke pre žiakov základnej školy, tak vo viacerých tých krúžkoch je to práve tematicky ladené na nejaké tieto súťaže, takže ak by ste mohli nám povedať stanovisko, že prečo ste sa odmietli zúčastniť tej súťaže a respektíve, či viete ešte prehodnotiť to stanovisko a že by sa na tom pokračovali. No tak my ako základná škola sa zúčastníme všetkých olympiád, vedomostných olympiád, čo sa týka olympiád vyhlásených ministerstvom školstva a zdá sa nám to také, že proste súťažiť v rámci tých vedomostných súťaží na takom úzkom okruhu medzi dvomi školami, v podstate, kde by sme z jednej školy aj z druhej školy možno postavili jedného, dvoch žiakov, tak sa nám to nezdá dosť také vhodné. Ináč, pokiaľ tieto súťaže by boli, ako voľa, keby boli súťaže v rámci škôl, ktorých by sa zúčastnilo viacero škôl, tak by sme to považovali za dosť také vhodné. Ale tým, že pripravujeme žiakov a začíname teraz v jeseni už vedomostnými súťažami, čo sa týka olympiády slovenského jazyka, potom idú cudzie jazyky, potom ide geografia, matematické olympiády. Takže vlastne zúčastníme sa všetkých týchto súťaží a neviem, celkové učiteľia, táto súťaž mala byť zameraná skôr na také oblasti, ako je geografia, dejepis a slovenčinárske oblasti, tak nestretlo sa to s nejakou popularitou medzi učiteľmi. Tým, že vlastne zúčastníme sa všetkých týchto olympiád a keď si zoberieme výsledky v rámci týchto vedomostných súťaží v rámci okresu Žarnovica, tak my tam dosahujeme najlepšie výsledky. Takže vlastne pripravujeme na tieto vedomostné súťaže žiakov a je to dosť náročná práca, keď chceme dosiahnuť také výsledky, ako dosahujeme, či v prírodovedných súťažiach, či v týchto humanitných súťažiach, takže preto sme sa rozhodli, že sa nezúčastníme tejto súťaže. V tom bode 7, keď sme sa bavili o tých príspevkoch, ktoré sú obce a mesta povinné teda posielať
za svoje deti, ktoré teda sú v pôsobnosti trvalého bydliska niekde a centrum voľného času alebo zájmy kružu návštevy niekde inde. Či by tam odznelo, že teda niektoré obce nám doposiaľ nezaplatili, či by sa dalo nejakým spôsobom písomne výzva týchto starostov, aby teda si plnili túto svoju povinnosť, keďže myslím si, že naše mesto si tú povinnosť rovnako plní voči ostatným, teda aj keď je to len ten hliník, že... My vlastne vyzývame obce, oni dostanú od nás také avízo, že za koľko detí od nich potrebujeme peniaze. Ale doposiaľ teda neuradili. Nie, čo mám informácie, tak v Hornej Hamre to riešili cez zastupiteľstvo, teraz údajne už na ďalší kalendárny rok bude mať tú právomoc starosta a prisľúbil, že bude posielať, ale môžeme opakovane ešte toto urobiť. No, dosť dobre nechápem, že prečo takúto právomoc má zrovna starosta, pretože tam je jasne stanovené, že sa prijíma k tomu všeobecno záväzné nariadenie a to platí a malo by to byť prijaté ako vnútorná norma. A neviem, asi to niekde býva také ako, no, oni to mali by som vlastne povedal, na diktátorský spôsob. Oni to mali vlastne uznesením, čo asi nebolo v súlade, lebo tie určite peniaze to sú nie. Určite pretože tie peniaze sú presne určené na daný účel a pokiaľ sa na to požiada aj zo strany teda tých rodičov toho dieťaťa, pretože to je presne podľa evidencie detí vo vekovom rozpätí posielané na danú samosprávu. Malo by to byť stanovené všeobecno záväzným nariadením a nie na rozhodnutí jedného človeka. No ale tak ako ja to neviem komentovať. Dobre, v poriadku, pokiaľ vieme, že tie problémy sa dajú riešiť, ktoré tam sú, tak to budeme riešiť. Ale my na to máme všeobecno záväzné nariadenie a tým pádom u nás takýto problém nie je a preto aj my si tieto záväzky platíme voči tým, ktorí nám o to požiadajú a sú splnené tie podmienky toho všeobecného záväzného nariadenia. Dobre, ja ešte chcem v súvislosti s tým dopravným značením tých prechodov, pokiaľ si pamätám, my sme ešte aj spomalovače inštalovali, aspoň to bolo na ulici Sládkovičovej, a ešte tie boli aj označované, dokonca aj spomalovače boli označované, takže neviem, či tam chýba zvislé značenie na ulici Sládkovičovej, vedľa mňa by nemalo chýba dopravné značenie. Dobre, ale vrátime sa k tomu, lebo viem, že teraz som si spomenul, že ešte aj bola požiadavka na spomalovače, lebo neboli tam. A viem, že na tie spomalovače taktiež sme ešte vybavovali rozhodnutie o umiestnení dopravného značenia, zvislého dopravného značenia. Dobre, ale tak ako je všeobecne si tá požiadavka, pán načelník, viete, ako máte na to zareagovať, aby sme to zmonitorovali a takéto veci, aby sme vedeli zabezpečiť podľa požiadavky ľudí. Dobre, sme v bode rôzne, kolegyne, kolegovia, pokračujeme. Nech sa páči, pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať ohľadom predchádzajúcom, teda na zastupiteľstve bolo spomínané, že bola ukončená, alebo ukončená. Boli realizované oprava chodníkov, hlavne v časti sídliska, či už táto oprava bola ukončená, alebo ešte sa tam niečo plánuje v budúcom roku? Ja si píšem. Dobre. Pokiaľ je to na pani vedúcu, z mojej pozície, áno, v tomto roku máme rekonštrukciu ukončenú s tým, že je tam v tej časti znovu na budúci rok plánovaná tá ďalšia oprava, údržba, ale pani vedúca, presnejšie môžete vy, nech sa páči. Máme na ulici, budeme opravovať, čo sme dávali do rozpočtu ulice Klakovskú, tam vlastne celé tie široké ulice, pretože tie sú z liatého asfaltu, sú tam veľké výtlky, čiže to by sme chceli všetko na budúci rok zrealizovať. Potom v Žarnovickej hute by sme chceli opraviť nejaké dve ulice, aby boli tiež trošku zjazdné a schopné. Takisto v častiach v Reviskom Podzámči, v Lukavici budeme opravovať ulice pneumotriskom a určite aj nejaké chodníky. Máme to všetko dané v rozpočte, v programovom rozpočte je to všetko vypísané, takže no ale tento rok sme opravili 900 m štvorcových chodníkov, no a na budúci rok by sme plánovali pokračovať zase ďalej.
tomu bytovému domu, asi zrejme, z tej zadnej časti, ten je v prvom poradí na budúci rok. Áno, to sme mali tiež, tento rok aj sme ho mali v podstate v cenovej ponuke, lenže z dôvodu už nedostatku finančných prostriedkov, tak sme ho zatiaľ tento rok nezrealizovali, ale na budúci rok by sa mal celý v celej dĺžke opraviť. Áno. A celé dĺžke a šíri. Potom by som bol rád, keby sa, teda by ste sa pozreli, alebo niekto zodpovedný pracovník aj na tú, ten chodník, tak ako som avizoval pred dvoma zastupiteľstvami, vlastne čo sa týka ulica Bystrická. Aj tie sme si dávali do rozpočtu, čo ste hovorili. Lebo tam je jama a aj minulý týždeň, keď bolo teda to dáždivé počasie, tak nie je možné zísť chodníka na cestu, pretože je tam vlastne väčšia nejaká kaluž, voda. A takisto chodník končí takým znížením, kde znova stojí voda, alebo tak. Len by som potom, neviem, či v rámci tých oprav bolo rátané, alebo uvažované, alebo zadané aj oprava obrubníkov, pretože pri niektorých tých prevedeniach prác tie obrubníky sa nejakým spôsobom na to nedomyslelo, alebo nezrealizovalo a sú nejakým spôsobom stratené, alebo nie je to tak, ako by sme si možno viacerí predstavovali, alebo tak, takže. Pretože tie existujúce chodníky, ktoré máme, tam sú rôzne druhy obrubníkov, niektoré sú vyššie, niektoré sú už vlastne tým, že sa dával nový povrch na komunikácie, niektoré sú v podstate už zároveň s tým asfaltom, že nevyzerá to dobre, len myslím si, že ak teda bude to tak, že budeme tie obrubníky opravať, potom sa budú musieť asi na celej dĺžke tých chodníkov vymeniť úplne nové obrubníky, lebo neviem si to ináč predstaviť, že by sa nejako na častiach vybúrali, potom no, aj tak zas budú úplne iné, lebo teraz však sú iné druhy tých obrubníkov, takže môžeme to tak dať do rozpočtu, že sa vymenia vlastne v celej dĺžke, aby ten chodník vyzeral ako nový. No. Bude to trošku drahšie. Kritické miesta, ako napríklad potom ten chodca asi zrejme nemá možnosť takú bezpečnosť alebo tak, lebo ten chodník mal by byť nejakým spôsobom vyvýšený od tej komunikácie a niekde ten chodník ani sa stráca zmysel komunikácie a chodníka ako takého. Nehovorím, že všade, ale sú také miesta, ako je napríklad pri pošte a ulica Sladkovičová, kde teda nevieme, alebo niekto nevie rozoznať, čo je chodník a čo je komunikácia alebo tak, takže to len do budúcnosti, že asi zrejme tie kritické miesta a miesta, kde sa pohybuje väčší počet chodcov, by bolo dobre nejakým spôsobom to dotiahnuť tak, aby to aj spĺňalo ten účel. Ďakujem pekne, ale z hodou okolností pri ten chodník, ktorý je pri pošte a ktorý je hodne frekventovaný, tak skutočne by si pýtal takúto rekonštrukciu včetne obrubníkov, ale vzhľadom na to, že sú tam pod tým chodníkom vedené vo veľmi, by som povedal, malej hĺbke všetky možné vedenia, pretože že toto bol vždy prepojovací úzol pošta a smerom aj na sídlisko, takže tam nie je možné robiť takéto zásahy. Bohužiaľ, tam jednoducho, keď sa zakopne možno 10-15 čísel, tak už by bolo narušené vedenie, či už teda klasických elektrických rozvodov alebo optiky, ktorá končila v tom mieste. Bohužiaľ, tento chodník v minulosti zároveň slúžil ako úložňa všetkých týchto vedení, takže tam pravdepodobne by sme museli asi v novom stavebnom konaní na komplet, nielen jednoduchou rekonštrukciou. Zhodou okolností tohto chodníka, ale áno, súhlasím s tou pripomienkou, ktorá tu bola. Ja by som vás potom chcel zároveň poprosiť, pretože aj na komisii výstavby je k dispozícii, respektíve ten harmonogram pripravovaných oprav, rekonštrukcií na budúci rok. Táto komisia je vlastne vaša. Kedykoľvek budete chcieť sa poinformovať, čo je zaradené do týchto oprav, skúste, pokiaľ sa konkrétne bude zadávať do verejného obstarávania nejaký predmet opravy, aby ste sa tam niekde našli, alebo respektíve to, čo vy chcete podľa vašich predstav. Dobre, poprosím vás tak do budúcna. Je tam znovu alokovaná zaujímavá suma, to poradie,
tých nezrealizovaných oprav. My sa už bavili, že keď sa to tento rok nedostalo do toho objemu finančného, tak sa to presunulo na budúci rok, tak aby znovu to tam nám figurovalo. Samozrejme, záleží na komisii samotné, pokiaľ by sa objavila nejaká mimoriadna situácia, nejaký havarný stav, možno s nejakou kanalizáciou, že by sa znovu pomenilo možno nejaké to poradie, prvé, druhé miesto, tak ako celkom viem to pochopiť, ale je to na vašom rozhodnutí a tieto veci by mali byť takto zostavované aj do budúcna, aj podľa tých požiadaviek, ktoré tu dneska zazneli. Nech sa páči, pán poslanec Štefanča ešte. Ďakujem. Ja by som sa vrátil k bodu, teda prevodu nehnuteľnosti a nakladania s majetkom mesta. K tej pani Černákovej, ktorá tu bola spomínaná, je dobré, že teda sa našla nejaká osoba alebo nejaký obyvateľ, ktorý prejavil záujem aj v tejto časti mesta si vysporiadať svoje pozemky. Ale či by nebolo vhodné, tak ako to zaznelo z tvojich slov, pán primátor, nájsť nejaké riešenie alebo nejaké kompetentných ľudí, ktorí by nejakým spôsobom podnietili, aby od týchto občanov bola väčšej miere aktivita, vysporiadať si toto a hlavne nájsť nejaký doklad alebo nejaké všeobecné záväzné nariadenie alebo nejakým iným dokumentom, ktorý by nejakej vo väčšej miere zabraňoval k tomuto nejakému ilegálnemu zaberaniu ďalších pozemkov a potom následnému vysporiadaniu, aby sme nechytali niečo za chvost, keď by sme mohli k tomu nejakým spôsobom predchádzať. Áno, je to dosť problematické, náročné, ale či už vecné príslušné komisie alebo príslušní pracovníci mestského úradu proste skúsiť sa pozrieť na to, čo by sa dalo s týmto robiť, s touto problematikou, aby to nebolo vypuklé, nenarastalo a skôr, aby tí občania, alebo predpokladám, že aj pani Černáková vyvinula svoju iniciatívu a tak, aby boli nejakým spôsobom, nie že motivovaní, ale skôr prinútení, alebo proste, aby to bolo ako jediné riešenie možné, že teda vysporiadať si to a pokračovať s nejakým čistým štítom do budúcnosti alebo do ďalších rokov. Ako, súhlasím s tým. Moja predstava je taká aj do budúcna, čo sa týka konkrétne takýchto žiadateľov a z tejto typickej lokality, ja si taká, že tí, ktorí by zareagovali na takúto formu vysporiadania tých nehnuteľností a legalizácie, tak vyhovedím, ale v prípade, že by sme mali takých, ktorí by neboli ochotní a nemáme na to akékoľvek páky donútiť touto cestou, tak aby sme mali pripravenú alternatívu. Pre mňa tá alternatíva je jediná momentálne, z ktorej ja som sa dopracoval, je s podporou zo štrukturálnych fondov vybudovať takzvané bývanie, ktoré je základného nejakého nízkeho štandardu, ale spĺňa základné podmienky, aby toto bývanie mohlo byť považované za bývanie. Čo si myslím, že sa dá, samozrejme, že bude treba sledovať jednotlivé výzvy zo štrukturálnych fondov, kde za nízkeho spolufinancovania z našej strany by sme sa vedeli vysporiadať aj s takými, ktorí by treba neakceptovali takúto cestu, o ktorej sme sa tu bavili, pretože hovorím, to je alternatíva jedna. Myslím si, že s týmito ľuďmi dá sa ďalej komunikovať. Je to tá skupina, o ktorej tu sme sa už bavili, že tady to by sme mohli nájsť nejaký spôsob riešenia, ale samozrejme tá skupina, s ktorou možno nenájdeme žiadnu spoločnú reč, ale mali by sme mať pre nich pripravené nejaké riešenie s tým, že to, čo tam momentálne sa nachádza a nie je spôsobilé na žiadnu legalizáciu nehnuteľnosti, vhodné na bývanie, aby sme mohli aj zlikvidovať, ale zároveň teda, aby sme mali pripravené riešenie. Toto je moja alternatíva, ja vás budem informovať, pokiaľ niečo takéto bude z nového plánovacieho obdobia možné a podporované pre mesta a obce, kde je takáto komunita, tak jednoducho by sme toto mohli využiť. A samozrejme, je to investícia, je to na vašom rozhodnutí, ale moja predstava je spojiť tieto dve cesty, pretože ísť nejakým unifikovaným modelom, že všetko zlikvidovať a všetky niekde, to asi by nebola schodná cesta, možno, že ani pre všetkých tých ľudí, ktorí tam bývajú, nepriateľná, ale myslím si minimálne, že tieto dve alternatívy by nám pomohli
nehovorím, že vyrieši úplne problém, ale dostať sa niekde, kde by sme boli úplne v inom leveli riešenia tejto problematiky, ktorá tam je. To je môj osobný názor. Môžeme sa o tom rozprávať na mestnej príslušných komisiách, eventuálne aj tu na zastupiteľstve. Ja sa tejto tematike vôbec nebránim alebo riešením tohto problému. Len pokiaľ by bola takáto alternatíva, ja by som vás informoval, a to je môj osobný názor. Jednoducho, vy keď prídete s inými návrhmi, nejakými riešeniami, tu primete k tomu rozhodnutie a ja ich budem akceptovať. Ja môžem, tak by som na to by som zareagoval v tom smere, že možno na začiatok by stačilo, to je znova môj názor alebo myšlienka, tým zainteresovaným obyvateľom poslať list, že možnosť je na budúci rok si to vysporiadať v cenovej relácii 4,64, čo je účtovná hodnota, pretože je to nepomer oproti ostatným obyvateľom mesta, takúto podmienku nedostanú. Čiže nejakou výzvou niečo, že tento rok je na to, aby sa to nejakým spôsobom vysporiadalo, uzatvorilo a podobne. To je len ten prvotný krok. Samozrejme, že následne budujem a uvítame, myslím si, že všetci alebo viacerí tu, že pokiaľ bude možnosť využiť fondy a rôzne iné prostriedky, ktoré nezaťažia rozpočet mesta, že to len uvítame na to, či to už bude pre takých obyvateľov alebo onakých. Vieme, že tá situácia tejto obyvateľstva nie je ľahká, ale zase je potrebné aj teda pokračovať alebo sa správať v súlade, čo platí pre všetkých obyvateľov. Takže hovorím, možno jednoduchý list je možnosť rok 2016 vysporiadať si to za takéto prostriedky a tak vieme, alebo vedia pracovníci kompetentní, ktorých pozemkov sa to týka, alebo tak. Hej. Prípadne potom dať, ja neviem, na vedomie týmto ľuďom, že v nasledujúcich rokoch to už môže byť za iné cenové relácie, v iných cenách, alebo tak. Takže My už toto máme zmapované. A jedná sa to hlavne tých ľudí, ktorí takýmto spôsobom by postupne mohli aj legalizovať takéto nehnuteľnosti aj bývania. A samozrejme, že je tam aj druhá kategória, že my nedosiahneme absolútne nič, pokiaľ by si majetkoprávne vysporiadal pozemok, ale už dnes tá stavba nesplňa žiadne bežné štandardy, ktoré by mohli byť zlegalizované ako nehnuteľnosť na bývanie, tak je úplne jasné, že my nemáme žiadne iné páky, ako ich donútiť, aby v tomto pokračovali, aby túto stavbu prispôsobili. To znamená, že samotné vysporiadanie len pozemku pod takouto nehnuteľnosťou v tomto prípade takýchto posudzovaných nemá žiaden efekt. On by vlastnil pozemok a jednoducho by povedal, ja na môjom pozemku si postavím to, čo nie je v rozpore so zákonom a podobne. A myslím si, že táto cesta by nešla. My to máme zmapované a takto nám to vychádza. Skutočne kategória, ktorá by aj možno písomnými upozorniami mohla byť usmerňovaná týmto smerom, ako sme sa rozprávali, postupne vysporiadať sa pozemky a legalizovať tieto stavby, kde to splňa nejaké technické podmienky a potom je tá druhá kategória. Takto to máme momentálne zmapované a takto sa zhruba počíta aj s nízkoštandardným bývaním pre tú kategóriu, kde by absolútne nepomohlo žiadne majetkoprávne vysporiadanie samotného pozemku, pretože tie stavby tam nesplňujú a nemohli by byť nikdy ani legalizované, ani povolené. Takže ja neviem ešte, možno na doplnenie pani inžinierka Staňová. Prosím? Ja by som tiež chcela k tomu povedať, že napríklad v komisii financií sme mali veľmi veľa takých žiadostí, ale sám vieš, aj keď ty si bol ešte členom finančnej komisie, že vlastne 99,9% tých ľudí nemá vysporiadané komunálne odpady a poplatky, čiže majú pohľadávky a tým pádom nie je možná ani táto cesta o odkúpenie vlastne nejakých pozemkov. No, tam musia byť zrovna také pravidlo. Tam bola takáto zásada alebo takéto pravidlo. Ja nehovorím, že sa má uchádzať alebo nemá, ale hľadať riešenie, pretože pokiaľ sa nepodáme s týmto problémom ďalej a bude sa len nabalovať, tak raz môže prísť k tomu, že už nebude únosné alebo nebude zvládnuteľné. Niekto nemôže byť, alebo chceme zabrániť tomu, aby tu boli dve kategórie ľudí, jedni, ktorí musia dodržiavať zákon a robiť to, čo prikazuje nie len v rámci štátu Slovenskej republiky, ale v rámci aj mesta, a druhí, ktorí môžu všetko a potom im, povedzme, dá sa tá cena. Som za takú cenu, ale keď to spĺňa aj ďalšie kritériá.
tam mesto prichádza samozrejme aj o tie poplatky, čo sa týka za komunálny odpad a ostatné dane z nehnuteľnosti a ostatné veci spojené s tým. Ale zároveň prichádza aj o nemalé čiastky, ktoré by sa dali nejakým spôsobom využiť pre širokú verejnosť v tomto meste. Ja nehovorím, že to je správne riešenie alebo nie, ale pokiaľ sa o tom probléme nebudeme baviť alebo nebudeme hľadať nejaké kroky a nejaké riešenia, tak ako povedal pán primátor, je to nejakým spôsobom zmonitorované, sú to rozdelené na dve kategórie, tak začať pracovať s tou kategóriou, ktorá teda spĺňa tie ďalšie veci a tak, čiže odniekadiaľ sa odraziť a dať im tam možno splátok, ja neviem, proste je to len postreh. Poprosím vás, tie skúsenosti sú rôzne, pokiaľ oni vlastne nehnuteľnosť, tak to potom sa stáva veľmi často rýchle predmetom zábezpeky voči nejakej finančnej inštitúcii. Je to dosť ťažké. Myslím si, že toto nie je jednoduchá téma, ale ja som povedal, že akékoľvek riešenie, s ktorým sa posunieme ďalej v tejto oblasti, bude pre mňa priateľné. Nie som tak naivný, že tu vymyslíme recept, pretože toto je problém, nemyslím si, že len komunít na území mesta Žarnovica, ale komunít na území celého Slovenska. Takže, a nech sa páči, súhlasím s tým, pani kolegyňa, nech sa páči k tomuto. K tomuto, hej. Áno. Ešte jedna taká alternatíva. Mali sme na návšteve pána spolnomocnenca Baloga, ktorý, keď sme mu hovorili aj o tom nízkoštandardnom bývaní, tak nám tak navrhoval, že, a to by sa vlastne neohlásil sa, že na východe niekde stávali také ako domčeky, ale svojpomocne, nikto to tam korigoval, oni svojpomocne, lebo keď dostanú hotovú bytovku, oni sa tak nevážia. A potom vlastne ani tam nechceli zbývať z toho dôvodu niektorí, že týchto chatrčkách nemusia nič platiť stabilné. U týchto bytov už museli platiť niečo, tak tam nechceli aj ísť. Ale keď si vybudovali tie domčeky sami, však sú medzi nimi šikovní murári, nikto to tam korigoval, tak vlastne už to bolo iné. Takže taká jedna možnosť je len, mal sa nám ohlásiť, že kde sa to takto nachádza, aký spôsob to bolo financovanie, ale ja nemám spätnú väzbu ešte. Ďakujem. Pani vedúca, nech sa páči. My v platnom územnom pláne máme aj lokalitu na ulici Tehelnej, ktorá je určená na výstavbu nízkoštandardných bytových domov. Jedná sa o 32 bytov, by sa tam mohlo relatívne postaviť. Bolo kedysi vydané územné rozhodnutie, ktoré stratilo platnosť. Ja si tiež myslím, že veľa z tých pod cestou, hlavne čo sú aj nad cestou už pri tých rodinných domov, je tam postavených veľa chatrč, ktoré nezodpovedajú ani tomu charakteru stavby. Nedá sa to nazvať, že je to vôbec stavba, nesplňajú tie podmienky stavby, čiže tie sa absolútne nedajú zlegalizovať. Oni by museli toto zbúrať a museli by si fakt dať spraviť nejakú projektovú dokumentáciu, keď aj na také nízko štandardné bývanie, ale muselo by to byť podľa STN-ky, aby sa to vôbec dalo povoliť. Ono veľa z tých, aj čo majú postavené, ono to ani tie výšky nemá také, ani na ten nízky štandard, tú svetlosť, ani rozmery tých miestností na to, koľko tých ľudí tam býva, takže ako neviem, no ale tak keď hovoríte, no ja si myslím, že je tá jedna cesta, čo hovorí pán primátor, že niečo, buď oni si postavia, je taká možnosť a potom vlastne tých z tých chatrčí umožniť im to bývanie tie zrútiť a tí, čo už majú tie domy, čo sú aj domy, čo majú aj na cest, aj pod cestou sú nejaké 2-3, takže tie v podstate majú aj súpisné čísla, že by sa o ne trošku lepšie starali, že by to trošku si ošetrili, ale veď oni aj tie bunky, čo majú tie chatrče, oni to už zateplujú, plastové okna si tam dávajú, čiže oni si to modernizujú, takže oni nie sú tak, že by si myslím, že oni nemajú nejaké peniaze, že by nemohli sa aj sami postarať o to bývanie, len no je no. Pardon. Ja znovu sa vrátim, až by sme teda mohli na tom uzavrieť toto riešenie, že univerzálne jedno, dve riešenia vôbec, čo sa týka vyriešenia tejto problematiky, nie sú. Tam by skutočne malo byť aplikované niekoľko opatrení, niekoľko riešení v praxi, pretože
ten unifikovaný model skutočne nikde nezafungoval, lebo ja viem aj o skúsenosti aj z vlastnej výstavby, kde sa zaviazalo, ako si to budú stavať a dostavovať a v priebehu mesiaca ostala už len odborná firma, ktorá garantovala výstavbu a robila tzv. Odbornú garanciu tejto výstavby, zostali sami a tí, ktorí sa tam mali podielať, tak z nich tam bola možno jedna desatina. Takže tiež sa pustiť do takýchto investícií, nemyslím si, že je najlepšie riešenie. Ja stále som mám predstavu o nízkometrážnom, nízkoštandardnom bývaní, aby to splňalo základné normy bývania. To, čo nie je možné zlegalizovať, zlikvidovať a ponúknuť tieto typy bývaní, pokiaľ by to neakceptovali, jednoducho, my by sme si takú, by sa povedal, spoločenskú povinnosť splnili, že sa ponúkla nejaká alternatíva, a jednoducho by sa tieto stavby všetky zlikvidovali. Ale to by záležalo na vás. Vy by ste museli o takýchto riešeniach rozumieť. Ale myslím si, že toto je tá cesta. V prípade, že sa objaví taká výzva, o ktorej ja hovorím, na ten nízky štandard a nízkometrážne bývania, mohli by to zrealizovať, bolo by to v súlade s platnou časťou územného plánu v tejto lokalite, mohli by sme sa zbaviť veľkej časti týchto obydlí, ktoré sú nelegalizovateľné. To je môj osobný názor. Ďakujem pekne. Poprosím vás, sme v bode rôzne. Nech sa páči, pán poslanec Likovec. Ja by som chcel poprosiť o takú menšiu opravu na plochodrážnom štadióne starej tribúny. Je tam na jednom mieste podstienka, je tam dosť veľká diera a už mám niekoľko informácií, že sa tam dieťa zranilo. Takže nejedná sa o nič veľké, len túto dieru nejakým spôsobom zaplátať pre budúcu sezónu, keď by bolo možné. Ďakujem. Pane, ťa poznáš si to, pokiaľ je to nie nič závažné, čo ohrozuje statiku tej budovy, tak treba to odstrániť, aby to bolo bezpečné aj pre tých najmenších užívateľov. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme bude rôzne. Poprosím, pán poslanec Balko, nech sa páči. Ak by som mohol, tak aj ja využijem bod rôzne, ďakujem. Keďže máme posledné zasadnutie mestského zastupiteľstva a máme za sebou nejaký rok činnosti, ja by som za komisiu výstavby takú malú poznámku. V prvom rade ďakujem členom komisie výstavby, či už zo strany kolegov poslancov, alebo zo strany verejnosti, a to je pani zapisovateľke. A pri týchto žiadostiach, ktoré sú doručené a prejednávané na tejto komisie dosť často, respektíve keď je to možné, tak vždy vycestujeme na tvár miesta a stala sa nám taká vec, že tí ľudia, keďže sa blíži to vianočné obdobie, tak ponúkali nám tie stromčeky, tak nedá mi teraz nevyužiť, aby som nepoďakoval za perfektný výber stromčeka a zároveň perfektnú výzdobu. Takže to je také malé, to neviem, kde smerovať, či na pána riaditeľa, alebo jeho zamestnancu asi skôr. Na pána riaditeľa, nie, tento má všetko zaplatené. Ale skutočne je dobrá odozva na to, je pekný. Je to na vás, chváli ste to v rozpočte. Dobre. A tým, že budeme spolupracovať aj v tom nasledujúcom roku, predpokladám, že v takom zložení v komisii, ako sme aj mali, takže určite bude aj našou snahou v podstate každú tú žiadosť posudzovať individuálne a pristupovať tak, že skutočne na tváre miesta zhodnotíme tú danú situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne, sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. Pani poslanky, nevážem. By som chcela požiadať, keď sa bude riešiť to dopravné značenie tými značkami teraz pri tých prechodoch prechodcov, alebo neviem, či aj pri tých spomalovačoch niečo chýba. Chcela by som vás požiadať, či by nebolo možné dať ešte jednu dopravnú značku tam, ako je stavková kancelária pri Tesku. Pretože my, keď sme riešili ten prechod pre teskové autá, tu sme im zabránili z tej bystrickej strany boj s tou značkou, do 3,5 tóny zákaz vjazdu, ale zabudli sme to urobiť z tej druhej strany. A momentálne zasa je tá zamková dlažba pred našim úradom zničená, sú tam jamy a je to proste zase v dezolátnom stave. Čiže my musíme zabrániť aj prechodu z tej druhej strany od Teska, vlastne od tej stavkovej kancelárie, aby išli. Oni majú svoj výjazd, aj prejazd vlastne povolený
iným smerom, takže aby ho dodržiavali. A ak je možné, možno, ja viem, že to asi nie je v kompetencii mestskej polície, ale možno občas tam ísť, keď je to zásobovanie, pretože tie nákladné autá naozaj tak stále chodí. Neviem, necháme to posúdiť, pretože skutočne neviem, či sme my kompetentní takéto dopravné značenie tam osadiť, pretože je to ich komunikácia, ten viazd, to je pozemok Teska, tak neviem, či oni voči sebe by takéto obmedzenie. Skôr si myslím, že mohli by sme tam dať zákaz odbočenia doprava nákladným motorovým vozidlám, pokiaľ by sa pohybovali od ulice spoza kultúrneho domu, pokiaľ myslíme o tom, že tadiaľ teda majú povolený ten viazd, že by sme ešte na našej miestnej komunikácii takúto zákazovú značku použili. Neviem, ale uvidím. Pán náčelník, poznačte si to, odkomunikujte to s dopravným inžinierom, aké riešenie by tam bolo optimálne na základe. Nech sa páči. Tam musí byť vlastne viazd dopravnej obsluhy, musí byť zabezpečený. Musí byť povolený. Takže to je asi ťažšie, tam zakážeme. Aspoň z jednej strany musí byť povolený. Viete, keď je zákaz hlavnej cesty z Bystrickej ulice, ano. Majú zákaz, čiže nemôžu tam ísť, ale my nemôžeme zakázať zo všetkých strán, aby sa tam nedostala obsluha. To nie je pravda. Pani vedúca, pani poslankyňa myslí viazd oproti stávkovej kancelárii na parkoviská osobných motorových vozidiel, pretože on už keď vojde s nákladným autom, tak jednoducho on na druhej strane automaticky prejde, pretože z tejto strany to nemá zakázané, z Bystrickej to má zakázané. Pokiaľ si pamätám, bola tam pripomienka mesta, podmienka mesta na súhlasnom stanovisku pre stavebné povolenie Teska, kde sa jasne stanovila prijazdová trasa pre zásobovacie motorové vozidla. Takže toto zrejme pani poslankyňa mala na mysli, hej, pretože ten vodič v prípade, že by už bol zastavený niekde tam pred budovou samotnou, tak jednoducho môže sa brániť tým, že z tejto strany, kde sme im stanovili závažkovú trasu, tak jednoducho nemal to označené a nevedel, že tam, že jednoducho je v zákaze, hej, z tejto strany. Ale, pán náčelník, rozumieme sa, aby sme vedeli zabrániť tomu, aby aj z povolnej zásobovacej trasy nešiel cez tento priestor, kde dochádza potom k poškodzovaniu tam hlavne tej zámkovej dlažby pred okresným úradom. Dobre? Ďakujem pekne, sme bode rôzne, nech sa páči. Pokračujeme ďalej. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ do bodu rôzne nemáte nič, ja by som ešte vyzval v bode rôzne pána vedúceho kultúry poinformovať vás o organizovaní silvestrovského programu, tak aby som vás nakoniec aj na záver na to pozval. Pán vedúci, ozrejmite kolegom, kolegyňam tu prítomným, ale aj diváckej verejnosti, čo je pripravené zo strany Mesta oddelenia kultúry na záver roka. Ďakujem za slovo. Na záver roka je ako tradične už pripravený silvestrovský beh Čarnovickými mostami. Prihlásiť sa môžu už odteraz, vrátane do posledného dňa, do 31. decembra od 10 do 10.30. Pomalšie, možno si niekde bude zapisovať. Je to aj zverejnené. Je to aj zverejnené všade, aj to bude, takže môžu o tom vedieť. Môžem ubezpečiť aj po dohovore s pánom poslancom, tí, čo sa pýtali, že aj med bude, pre prvých 100 účastníkov budú ocenenia, čaj je zabezpečený na večer, vystúpenie od mestskom športovom areáli, opäť skupiny ZHB zo Žiaru s tradičným punčom, čajom. Jasné, stručne, zatiaľ všetko. A ohňostroj samozrejme. A bude to pokračovať až do 1. do 1. hodiny po polnoci. Zábava. Ohňostroj väčšinou pokračuje po celom meste na rôznych veciach. Takže ja predpokladám, že tento program na základe možno kladných nejakých odoziev na dni mesta s týmito účinkujúcimi ste boli zlovu oslovení.
Takže ja vás tiež chcem pozvať na to, čo pán vedúci odprezentoval. Pán vedúci, ešte máte niečo? Keď som mal slovo, tak by som dovolil si pozvať aj občanov mesta na podujatia, ktoré budú v januári, a to tradičný novoročný koncert dychovej hudby Hodrušanka, ktorý bude 17. januára. Ďalšie všetky programy, aj to počas prvého pôroka, budú zverejnené aj v Žarnovickom mesačníku v januárovom čísle v kalendári prvý pôrok. Očakávam ešte doplnenia teraz konkrétne o ploche dráhy. Ostatní viac menej sa vyjadrili. Takže všetkých pozývam touto cestou a na všetky ďalšie podujatia. Ďakujem. Takže ponuka zo strany mesta je sneh. Sneh nevieme zabezpečiť, uvidíme, snáď bude aj sneh. A sme ešte bude rôzne. Máte niekto niečo, to budú rôzne? Pokiaľ nie, prejdeme k ďalšiemu bodu. A ďalší bod máme interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. V interpeláciách sme. Bod číslo 18. Bod číslo 19. Pokiaľ nemáme interpelácie, nemáme. Bod číslo 19. Máme interpelácie občanov. Nech sa páči. Pokiaľ máme, nech sa páči. Jarová ohľadne vody, vodovodov. Totiž to už čím, tá voda není, je v spodnej časti obce, a teda časti obce, prímestskej časti. A my máme už tento rok, sme mali trikrát problém s vodou, že sme nemali vodu. Sme 6 rodín, teda zastupujem 6 rodín, ktorí máme spoločný rezervár v Bore, na Žarnovickou hutou, vyše 40 rokov cca funguje, ale funguje ako nefunguje, proste vody nie. A čím ďalej, tento rok sme si museli už trikrát dať doviesť vodu cisternou zo Žiar nad Hronom z vodárni. A tak jedna vec, ktorú som dneska dozdala na podateľni, je žiadosť o preplatenie nákladov, aspoň alebo určitej časti. Lebo je to viac, to vyjde ako keď si bežne človek platí vodovod, ako by všetci možno v domu v bytovkách, teda vodné stočné. A ďalšia vec, že proste, lebo už aj na dvore máme síce studňu, ale tá už tiež bola suchá. A ohľadne teda toho verejného vodovodu, vzhľadom k tomu, že čo sa ide teda prerábať na budovu bývalej školy, tak si niektorí ľudia myslia, že aj sa ide ťahať voda okrem tej budovy až sem, ale čo nie, čo viem teda, že nie je pravda, lebo nie sú na to financie, takže ohľadne tej vody, že čo ako ďalej s tým bude, lebo predpoklad je, že tie suchá budú čím ďalej horšie, môže sa stať po tejto zime, že nám budeme celé obdobie od jary do jeseni bez vody. K tomu ďalej boli sme ohľadne tej cisterny, že je to nákladovo drahé, pretože kubík vody není drahý, ten je euro 40, to nás vyjde 12 euro. My máme obsah okolo 17 000 litrov rezervár a vyjde to tak cca na mesiac pre 6 hodín, pri teda samozrejme skromnejšej úspore vody. Ale boli sme teda bolo nám doporučené z oddelenia výstavby životného prostredia, že hrabičov vozí vodu. Žiaľ, nevozí tento rok, lebo nemajú momentálne platné povolenia od hygieny. Keď teda, to som ďalšiu otázku chcela k tomu, že keď je Žarnovica, Žarnovická huta na studniach, Lukajca sa mi vidí a Pozančie, či by bolo vhodné zakúpiť cisternu a prevádzkovať ju, pretože oni fungujú tak aj hrabičov, že nemusí ísť do žiaru. To sa len zatelefonuje na vodárne, hydranty, ktoré sú, napojí sa, načerpajú tu, takže tie náklady, ktoré sú drahšie, my platíme fakticky z 80 alebo 120 eurovej faktúry, fakticky celá faktúra je 120 eur, tá som priložila, z toho je tých 12 eur len voda. Ostatné sú nákladka, vykladka a doprava. A o to by to bolo lacnejšie, keby to mesto možno prevádzkovalo, a nie len pre tieto tri časti, ktoré by sme si teda už zapratili, lebo by to bolo menej, ale napríklad Hodruša si tiež dáva pravidelne, už neviem koľko rokov, voziť. Takže určite by to využili bližšie, takisto by to malo lacnejšie, hej, že by to možno mesto aj využilo. To je jeden ďalší teda návrh, hej, že aspoň zatiaľ, pokiaľ ten vodovod samozrejme nebude zo dňa na deň ani z roka na rok. Ale, lebo som pozerala na panoráme minulé zastupiteľstvo, že teda zostalo 13 000 eur zo Žarnovickej huty, ktoré malo ísť na projektovú dokumentáciu tej škôlky bývalej, že ako keby, ja neviem, či sa to dá ako v rozpočte odkladať, lebo šetriť na ten vodovod, jasne, niečo určite z voľakých možno eurofondov, síce to je tak pojem všetko, eurofondy tiež nevyriešia. No, je to problém. A viem, že záujem o ten vodovod je určite väčší, akože čo som sa rozprávala zatiaľ s ľudmi, aj zo Žarnovickej huty. A
studne kopať ešte tak, akože hej, že čo nám bolo doporučené, studne navrtať. To je 3/4 tisícová záležitosť eurá a je, stalo sa už aj tak, že nikto vám to nezaručí. Dáte to tomu 4 tisíc a po 2 mesiacoch boli bez vody, konkrétne, čo viem. Takže zatiaľ buďte teda nikto, ale iný ako. A ešte my tam máme totiž to aj popred domy, čo sme číslo domu 1, 2, 3. Keby sme si tam dali vrtať studne, tak tam ide ten potok. Ten dedinský kvázi, neviem ako. Bola, kedy to slúžilo v tom 1740. pre tú hutu, pre tie taviarne. Takže to je tá ďalšia vec. A, je to, a ešte to ma akože tak trošku zarazilo, že paradox. Ide sa teraz stavať tých 50 bytov, tak tam sa ide, chápem, že musia byť tie vodojemy, hej, nové. Aby to vytlačilo tú vodu, keď sa bude robiť verejný vodovod. Ale viete, kde sa robí 10 bytov, 10 nových rodín príde, a kto vie, koľko je to občanov. A tu, čo žijeme už pomaly aj 100 rokov, máme susedu, ktorá má 96 cca, tak sa ani vody nedožije štátnej, teda verejnej. Že je to taký, viete, niečo ťahať nové do ľudí, do veľkej obce. A keby ste im povedali, že tam budú mať studne, tak určite tam to nepríde. O tom to je. A my akože, viete, žijeme v tom, že koľkokrát chodíme sa sprchovať po rodinách. Práce musíme po rodinách. Ako je to, možno už ľudia, vy ani nepamätáte, keď ste možno vyrástli na dedinách na studniach, ale na dobe sa ľahko zvyká. Toto je dosť také, ako by som povedala. Už to je za 5 minút, už je 5 minút po 12. Takže, a kto vie, či sú ešte pitné tie studne, to ani nikto nevieme. To si ani rozbory nedávame robiť. To by sme na to by nás zabrali studňa a boli by sme na hrad. Akože žiadosť podpísali, všetci sme 6, tam čo sme aj o tie preplatenie nákladov. Ja som dala žiadosť, teda dali sme akože za 6 rodín aj o ten verejný vodovod, aby teda sa to aspoň nevidovalo na meste ako takom a niečo sa s tým už... Doteraz sme je pravda nechodili. Snažili sme sa to studňou riešiť toto, ale už tento rok bola aj studňa na dvore, ktorá bola taká rezerva. No ale už aj to, že väčšinou sú tam všetko starší ľudia, 70, 80, 90 ročno. Možno ja som mladá, môj syn ešte, ale tých 6, len v tých 6 domov, čo počítam. Takže je to, už nemá kto ani nosiť v tých vedrách tú vodu z tej studie. A my ešte, keď aj cisternou dovezieme, tak musíme ťahať 10-20 metrov zháňací hadice hasičské a ešte to musia dvaja, mladí zdatní, naťahať, lebo príde cisterna, on len má zapojiť a pustiť vodu teša. Takže je to problematické. A to stále ako, jasne sa povie, že máme zadarmo vodu, to môže tiež niekto povedať. Nemáme ju až tak zadarmo, pretože stále musíme niečo okolo toho robiť, či to čistiť, či to okolo vykášať, potrubie prečisťovať, ponorka, elektriku. V zime sa nám januári tiež potrubie pokazilo, tiež sme boli bez vody, ventil. Hej, tak ako stále na to niekto, už tiež nemá pomaly kto z tých 6 rodín. A zase samozrejme, že je nákladnejšie, keď si zavoláme firmu, ani sa tomu nerozumejú. Tomu systému rezervár a samovolný stok, to je... A nachytaných 3-4 stoky, to tiež nikto to nechápe z vodárov, keď sa s nimi rozprávame. Takže je to problém. To by bolo ohľadne vody. Ešte potom by som jednu otázku, ale... Dobre. Je na toto niečo? Ja môžem vám hneď odpovedať, že záleží. Tá jedna žiadosť, ja som ju čítal, bude postúpená vecne príslušnej komisii, pretože náklad na preplatenie vody, no neviem, ako sa s tým stotožní, pretože takých žiadostí by mohlo prísť možno v Žarnovici, ja neviem. Možno, že tu je 30 ľudí, ktorí majú nedostatky a riešili si to tým, že si navrtali studňu a mohli by si dať požiadavku, že aby sme im preplatili nejaké náklady. Takže bude to na komisii, aby sa to posúdilo, aká je tá situácia, pretože obce, ktoré neprevádzkujú takéto verejné vodovody a medzi ne patrí aj Žarnovica, neprevádzkuje, pretože tento majetok bol vložený do majetku Stredoslovenskej vodárenskej. To znamená, že tu verejný vodovod ako taký neexistuje. To je vodovod, ktorý je zásobovaná veľká časť obyvateľstva, ktoré je majetkom akciovej spoločnosti Stredoslovenskej vodárenskej. Toto sa udialo, keď ja som ešte tu nesedela asi ani jeden tu s kolegovcov. Takže verejný vodovod sa neprevádzkuje, že 10 nových rodín dostane alebo bude vybudované tam, no to je verejný majetok, pretože toto bude bytový dom, ktorý je majetkom mesta a tým pádom až rozhodnú poslanci, že do tohto sa investuje a nie do súkromného majetku.
tak ako je to na ich rozhodnutí. Ale vrátim sa k tomu. Bude táto žiadosť postúpená vaša finančnej komisii, nech zvážia ten stav, ktorý tam je aj komisii výstavby momentálne a nech navrhnú nejaké riešenie na základe tejto žiadosti s tým, že na tú druhú žiadosť taktiež by toto bolo postúpené komisii výstavby, čo týka pokračovania toho vodovodného radu, len my jednoducho to nemáme ako prevádzkovať a dosť dobre neviem o tých informáciách, o ktorých vy hovoríte, že niekto len tak povolí do verejného zásobovania vodovodu voziť vodu, možno užitkovú áno, ale určite pitnú nie. Do verejného, myslím, že, ale viem, že musíme dať my žiadosť aj na vodárne, aj staroslovenské, o tú výstavu toho verejného vodovodu. Tam by sa nevozilo. Ja som myslela tú cisternu zatiaľ, pokiaľ sa to bude riešiť do toho nášho. Ono áno, podľa nových zákonov, keď som bola na okresnom úrade životného prostredia, tak to naše pre tých 6 rodín, ako náhle studňa pre viac ako jednu rodinu, je to vodné dielo definované, nie podľa zákona. A takže vodné dielo, ale proste pre tých našich rodín. Hej, o to sa jedná, že my budeme fakt to odkázali na tú cisternu. A budeme možno viac platiť mesačne, ako bežný občan, keď býva v dome. Hej, na pripojení alebo bytovke na verejný vodovod, kde si platí vodné služby. Takže nás to vyjde v podstate možno viac a plus ešte aj práca okolo toho. Vlastne, toto je všetko s užívaním súkromného majetku, ktorým vy máte vo vlastníctve spojené, takže... Áno, ale obec má, vlastne tiež vnímame voľaké povinnosti občania, dokonca aj starať sa o verejné prostredie, hej, kosiť a čo aj niekde robíme, dosť veľa ešte ľudí už menej, ale ešte sa robí. A takisto zase aj obec má určité povinnosti podľa zákona o obecnom zriadení, že teda zabezpečovať. Jasne, že to nie je zo dňa na deň, ale treba tú vodu, infraštruktúru a tak ďalej. A to je zásobovanie vodou v prípade, že to obec prevádzkuje. Ale zásobovanie vodou myslím na budovanie verejného vodovodu, hej, alebo teda spolupodielanie sa, ja neviem, ako to zákonne sa, ale viem, že to nám povedali na vodárne, povedať, že je to aj tam, ale aj na meste. Lebo prevádzkovateľ je síce vodárne, ale výstavbu zabezpečí na meste. Viete, v prvom rade, to chcem povedať, to bude zrealizované ako investícia nie mesta, ale investora a vlastníka nehnuteľnosti. To znamená, všetky náklady, ktoré s tým budú spojené, bude musieť znášať on, aby potom takéto dielo mohlo byť odovzdané. To je jedna vec. Druhá vec, pokiaľ vám alebo nám nedá nikto stanovisko, že bude prevádzkovať takúto vetvu, pretože ekonomika návratnosti im nevydá. Neexistuje žiaden zákon, ani ten, o ktorom vy hovoríte, že takéhoto prevádzkovateľa donútite, aby toto prevádzkoval. Pretože dnes tieto súkromné firmy, ako vodárenská prevádzková, vám povie, že toto neprevezme do prevádzky. A takýto vodovod môže prevádzkovať len odborne spôsobila osoba podľa zákona o pitnej vode, tak jednoducho toto je neriešiteľná vec. Bez tej odborne spôsobilej osoby, ktorá tam existuje a ktorá prevádzkuje tento vodovod aj v Žarnovickej hute bez jej stanoviska. Oni povedia, to máte ako s plynármi, jednoducho oni povedia, pozrite sa, kľudne si to vybudujte a nech to prevádzkuje ktokoľvek, my to nechceme. Lebo to je súkromný vlastník, prevádzková vodárenská. Takže ja sa znovu k tomu vrátim. Táto vaša žiadosť bude postúpená na komisiu výstavby. Na komisii výstavby sa zhodnotí o technicky, či je to možné aj stavebne vybudovať takúto vetvu. Na základe toho, že komisia výstavby toto odporúči, mesto sa obráti na prevádzkovateľa aj na majetkovú spoločnosť, lebo tým pádom my to nemôžeme mať v majetku zvlášť, až vôbec, či je to vôbec aj prevádzkovateľné z hľadiska majetkoprávneho, aj vybudovateľné. Aby to nešlo zase cez súkromné pozemky, ktoré s tým budú mať problém, aby akceptovali ťarchu, pretože v stavebnom konaní je množstvo problémov, ktoré tam môžu nastať. Preto hovorím, že ten postup ja navrhujem taký a tak som to aj odporúčil vecne príslušným komisiám, finančnej schváliť finančnú požiadavku, stavebnej nechať preveriť možnosť stavebného realizovania takejto požiadavky a samozrejme s prevádzkovateľom a majetkou preveriť, či sú potom za akých podmienok
sú schopní dobrať do majetku a za akých sú to schopní prevádzkať. Pokiaľ my od nich tieto stanoviska nebudeme mať, my jednoducho nemáme ako možnosť napríklad napojiť a prevádzkovať takúto časť alebo vetvu vodovodu, ktorá je napojená centrálnym zásobovaním, ktoré prevádzkuje Stredoslovenská prevádzková vodárenská spoločnosť. Takže toto sú tie nadväznosti, o ktorých ja teraz hovorím a že je to dosť zložité vzhľadom na to, že tá legislatíva, nemyslím si, že bola celkom dobre riešená aj následnými krokmi, ktoré sa prijímali, či už podľa zákona o pitnej vode, o prevádzkovaní takýchto zdrojov, ale nie sa k tomu vrácať. Takže toto sú dva spôsoby riešenia, o ktorých ja momentálne som teraz odporučil týmto komisiám, aby sa zaoberali tými žiadosťami a to, čo odporúčia komisie úradu, aby potom to bolo akceptovateľné, či už zo strany finančného plnenia tej jednej požiadavky a aj toho investičného tej druhej požiadavky. Takže takto oficiálne bude vám odpovedané aj na túto interpeláciu z dnešného dňa, pretože my vám oficiálne písomne musíme, pokiaľ ste to interpelovali, my vám odpovieme s tým, že uvidíme, ako ďalej ten výsledok bude pokračovať, alebo respektíve, aké riešenia sa tam budú črtať. Dobre? No, veď to som aj vieš osobne, aby teda pochopili situáciu, lebo stavíra sa tu niežli všetko dá. A ono hovorí, niekedy sa ani nevie v meste, čo tých prílahých častiach ako ľudia odžijú. Takže kvôli tomu, že hovorí, doteraz sme neboli, nikdy sme sa ani nestiažovali, my sa snažili pomôcť, len to už, a bude to čím ďalej horšie klimatické zmeny, takže je to tak. No a ďalšiu takú pripomienku súkromnú už by som mala, o tej stavbe tej škôlky, rozprávala som sa aj so Zuzkou Richterovou, teda s pani poslankyňou a dobre, byty sa idú stavať, teraz odhľadnú do tej vody. Tá spoločenská miestnosť, no, veľa kedy sa bola aké zábavy, fašengové, také to robili v krčme. Krčme už hodná neexistuje, asi nebude. Spodná tam sú malé priestory. Áno, teraz je taký trošku možno aj útlom tých spoločenských akcií v tej Žarnovickej hute. Ale myslím si, že práve že veľa ľudí takto čakalo, že kedy sa konečne prerobí tá budova, že tam bude aj tá kuchynka, aby sa niečo mohlo okrem posedení takéto robiť. Ale keďže tam budú tie byty, takže žiadna zábava určite medzi bytmi, keď máte správa zľava hore byt, nebudú. Ako keby bytovke má spravili. No, proste to bolo vždy brané ako kultúrne centrum, nie ako len posediaca miestnosť. To je môj súkromný názov, bývam tam síce 20 rokov, no ale aj takí ostatní, ktorí tam bývajú roky. A ďalšia vec je to, že presne, že sa to predalo remeslu, ktorý či sa to odkúpi, pozerala som minulú hovorím panorámu. Určite tie spoločenské priestory ste teraz zadefinovali, aby sa určite odkúpili. Tie byty podľa toho, ako vám dá Fond rozvoja bývania. Ale postupne, lebo viete, bola kedy, kde bola hasičňa, tiež sa to predalo. Tá malia bola kedy klub ešte, a to v 70. rokoch. Potom v 89. malo byť mysko za zastávkou, predalo sa to, dalo sa to na domy. Teraz škola, bývala škôlka teda. Tiež sa predá, ešte tam máme malinké ihrisko, no neviem, príde možno niekto iný primátor, aj to sa predá, a čo bude tam mať tí občania. Takže ako, a ešte hovorím, ešte aby som sa... Primátor nemôže rozhodnúť o predaní. No, prázdne povedám, ja si zastupiteľstvo, ale akože hej, vymení sa niekto zase o 10 rokov alebo opäť a prídeme o všetko, ešte hovorím, chodím do Rakúska za chvíľu, keď prídem, tak kde budete stáť na podrať. Proste za 2 týždne. Je to také. A to sa mi jedno vydávala, akože som sa pýtala aj Zuzky, že či by sa nemohla, mala sa môj názor spraviť skôr, predsa len je to menšia časť, je nás tam okolo 130 či koľko, že teda mohli sa k tomu ľudia vyjadriť, vieš, s tým zámerom, čo s tým robí, s tom. Že teraz to budovou školu konkrétne. Takto, pokiaľ bude tam nejaké stretnutia s občanmi, tak vždy tento zámer ja som prezentoval, pretože mne osobne sa zdá veľmi neefektívne vynaložiť len 40 000 na opravu strešného plášťa bez toho, že by sa zmenil charakter a kvalita tej budovy. A poviem vám veľmi otvorene, až tu by ste našli, aj teraz by ste našla 13 hlasov, ktoré by odhlasovali, že sa zrekonštruuje a spraví sa tam nový kultúrny dom v Žarnovickej hute, tak ja vám hneď poviem, že z ostatných volebných obvodov by mali toľko požiadaviek, lebo oni zastupujú a majú mandát z volebných obvodov, kde žije 1000 ľudí a rozhodujú o všetkých peniazoch a je to len v ich kompetencii. Ja ich nechcem obhajovať a nikdy som nevstupoval do nejakého rozhodovania
tak ako uplatňujú svoj mandát, lebo taký istý mandát, ako dostali oni, dostal som aj ja, a neprináleží nikomu inému ten mandát zhodnotiť len voličom. To znamená, že ja som nikdy sa nesnažil ovplyvňovať tých poslancov, len aby ste mala možno prejav alebo teda prehľad o tom, keď by ste povedala, že mnohí ľudia nevedia, ako vy žijete v okrajových častiach, tak aby ste aj skutočne vyvedela, že títo ľudia tu rozhodujú o 6,500 obyvateľov tohto mesta a myslím si, že takéto investície neviem, či by sa rozhodli. Je to na nich. Až by ste ich vedela presvedčiť, nech sa páči. Ja to rozhodnutie musím akceptovať. Ja neviem, kto s tým návrhom proste prišiel a hovorí, že možno by bolo, už teraz hovoríme, tam možno to ihrisko, možno skôr sadnúť, hovoríme si s nami, s tými občanmi tej kuty a pouvažovať, čo s tými dvomi časťami, ktoré boli, už nie sú teda len jedna, spoločnými, že to sa možno malo inokedy riešiť predtým. No. Ja som sa to dozvedela tiež na úrade náhodou, hej, že sa ide byty stávať. Nikto akože. Dokonca si hovorím, ešte ľudia myslia niektorí, že sa tá voda bude ťahať, no nebude sa ťahať, to je jasné. A vieme prečo, hej, nie ten vodojem a tak ďalej, ale tie informácie proste chýbajú. Ja som sa potom ako možno jediná bola pýtať v poslankyne, hej, jasne, že je to aj občanov záujem, len takže to hovorí moja súkromná pripomienka, že malo by sa trošku viac tá komunikácia mesto a občania priamo. Bola kedy boli často schôdze, boli častejšie. Čo si ja tam nechám. Čo sa počujem čas. Viete, ja vám chcem povedať niečo vec a môžem vám povedať, že teraz zastupiteľstvo je oficiálne aj občiansky výbor. Má určité kompetencie, ten občiansky výbor bol tu aj odhlasovaný, tak ako treba s týmito ľuďmi komunikovať, pretože neviem dosť dobre si ja predstaviť, aby akýkoľvek investičný zámer bol odkomunikovaný s verejnosťou, pretože s tou verejnosťou nemáte šancu to odkomunikovať, pretože my myslím, tam nie je problém. Potom neviem, komu toto adresujete, pretože sú tam volení zástupcovia, pretože ja by som sa nevedel rozprávať, a keď to adresujete mne, pri každom rozhodovaní s ľuďmi vo voličskom obvode, kde ich je 1000. Ale ja nehovorím o konkrétnom rozhodovaní, lebo fakticky to je na poslancov, ale o tých plánoch, o tomto, čo ako aj toto, keď sa niečo, ten záver robil, hovorím, už to bola hotová vec, už sa aj zvali predaj, už akože ani nemajú tí ľudia, jasne, že je tam dosť tak ako aj postaršia generácia, ale Občiansky výbor sme ani nevedeli, že máme buď. Ale akože nie. Ja som no. to dozvedela. Ja ešte teda môžem dať za... Ty sa hlasila? Nech sa páči. Pretože občiansky výbor bol o tom informovaný, mala som ho zvolaným, bola z toho spravený zápis, kde boli zvolaní pán Cimbra, bol pán Hanus, ktorý sa ospravedlnil, bola asi Anka Skaňová, ja som bola a ešte pán Jančok bol prizvaný. Mimo občianskeho, je trošku, aby som sa poradila s ním. Mali sme to jednanie, dostali sme ten návrh, ako sa teda plánuje, čo sa plánuje robiť. Boli o tom informovaní. Bol z toho zápis, boli z toho požiadavky, ktoré som tiež podala do toho zápisu, že chceme, aby tá čistička bola, či by sa nedala premiestniť od toho Floriana na opačnú stranu. To som všetko A takisto osobne som teba informovala všetko. Ja. Dobre, poslankyňa, nie je tam povinné zo zákona, že má informovať, ale občiansky výbor by mal informovať. Však som informoval občiansky výbor ostatných ľudí. Takisto ohľadom toho vodovodu. Vieš, ako dali ti súhlas štyria, to ja môžem byť tiež tady a dať ti súhlas na niečo. Ale občiansky výbor tvoria len tí ľudia, ktorí sme si vybrali. Ale majú informovať ostatných. A treba zvolať tú skôzbu, alebo čo nie? Vieš, to je, že ja keď som sa pýtal na spôsob, že bol oktober mesiac, ste starší. Je to také, že rozhoduje sa o nás. Už je to, myslím si, o nejakom poslaneckom mandáte a ja som už tu povedal, že kto má tú jedinú silu, udelenie takéhoto mandátu a to sú tí ľudia v tom obvode, za ktorý je ten poslanec členom toho zastupiteľstva. Takže toto už nie je problém celého tohto zastupiteľstva, o ktorom vy hovoríte,
A skôr mi sa to zdá, že to je možno nejaká výmena, tých osobných nejakých postrehov alebo názorov, ale prosím vás, toto je kompletné zastupiteľstvo, títo poslanci, ktorí tu sedia, oni majú mandát prevažne za tie svoje volebné obvody, aj keď na spoločných rozhodnutiach a uzneseniach sa podieľajú a hlasujú. Takže až by ste dovolila skôr túto výmenu, nechajte si už možno na pani kolegyňa na občiansky výbor. Ja neviem, ako to tam funguje. Ja myslím si, že ani kolegovia za to nemôžu, že je tam nejaký problém v komunikácii, ale ja by som nechcel zaťažovať ostatných kolegov a ostatných prítomných. Ja by som pani Pirnerová vám tento moment poďakoval za tie interpelácie, ktoré sa týkajú tej pitnej vody, pretože myslím si, že tu v tomto smere je kompetentné rozhodovať toto zastupiteľstvo a či teda príjme nejaké tie rozhodnutia na základe tých komisí, ktoré má ako poradné orgány pre svoje rozhodovanie, pri svojom hlasovaní a pri svojom rozhodnutí. Takže písomne ja by som vám odpovedal tak, ako bolo dnes interpelované a aj ako bude navrhované to riešenie a o ďalšom postupe už budete informovaná priamo. Dobre? Ďakujem, Maja. Nech sa páči ešte, pani poslanka. My sme už mali na rokovanie finančnej komisie, ja som dala osobne však tú požiadavku, čo sa týka pripojenia toho vodovodu. Ja som to dala do finančnej komisie, my sme to tam rokovali a bolo odporučené, že treba cez projektové manažérky hľadať ďalšie zdroje financovania, však to je odporúčené od finančnej komisie. My sme to už mali v rokovaní. Finančná komisia je váš orgán, ja jednoducho do toho nemôžem vstupovať. Tak ako ste to uzavreli, tak hlavne treba potom o tom informovať, lebo ja skutočne, to sú vaše poradné komisie, zastupiteľstva. Takže až teda, tak potom aj treba smerom k tým žiadateľom, respektíve tým podpísaným občanom, ktorí tam sú ako vedení žiadatelia. Ale vzhľadom na to, že to prišlo oficiálne písomne, vy ste dneska prišla oficiálne v interpeláciách, takže ja aj takto budem odpovedať a samozrejme budete aj napriamo informovaná o tom ďalšom postupe. Dobre? Ďakujem pekne aj ja. Kolegyni, kolegovia, sme v interpeláciách občanov. Pokiaľ nemáme už nikoho diskutujúceho, dovolte mi, aby som sa presunul spoločne s vami do bodu 20 a to je záver. Kolegyne, kolegovia, chcem vám tak ako už predo mnou pán poslanec Balko poďakoval vám všetkým za spoluprácu, taktiež ja vám chcem nielen vo svojom mene, aj mene všetkých zamestnancov úradu, s ktorými ste prichádzali do styku a snažili sme sa riešiť, aj mene obyvateľov mesta, kde sa nám podarilo nájsť nejaké riešenia, s ktorými ste vyprišli s ich požiadavkami, aby boli akceptované. Ja vám chcem poďakovať za vašu prácu v priebehu celého roka. Samozrejme, že s týmto prichádzajúcim obdobím vám chcem zaželať nielen vo svojom mene, ale aj svojich kolegov. Hlavne príjemné, spokojné prežitie vianočných sviatkov. Teším sa s tými, ktorými sa stretneme na záver roka pri tradičnom silvestrovskom programe. A chcem vás zároveň teda poprosiť a samozrejme ešte zaželať všetko dobre, s ktorými nebudem do nového roku. Hlavne dobré zdravie nielen vám, ale aj všetkým vašim blízkym, najbližším a vám najmilším ľuďom. Takže ďakujem pekne. Ja vás ešte dovolím si pozvať na takú neoficiálnu časť po ukončení zastupiteľstva, kde by sme možno ešte tak neformálne medzi sebou podebatovali o tomto roku a o tom budúcom, čo budeme spolu riešiť. Takže ďakujem vám za účasť. We'll be right back.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.